Pán Danko, vybrané slova po B. By, aby byl, byča, brezno, brinza, brinzový, rodný, pekný, cudzí, pávy, ový, istý, ičelí. A? Netlačte ma do slovíčkarenia. No najskôr, že neukradla. Potom sa priznala. Už som hovoril, 50 000 v taštičke so šampónmi. Prvé slovo platí, druhé letí z gati. Pravoplatný rozsudok. Zase tu klamete, pán. Prvé slovo nepriznala, stop, domček. Bolo podané trestné oznámenie. Povedal stop domček. Dobre, poďme ďalej. Pán Šimečka, kedy budú lacnejšie potraviny a energie? Mali sme tu o tom 40 minút diskusie. Ak stoja stále pytle a M-ko rovnako ako stáli, tak máme celé potraviny piči. Ja hovorím, že ja som zvedavý, ako sa niektoré veci udejú, a potom sa to stane a nič Dobre, iné. pán Kaliňák. Takže je OK, aby oslík a dračica robili deti? No, iste. Dobre. Ja s tým nemám problém. Dobre, takže poďme na... Chcel by som sa aj opýtať, na čo nám je strana Hnutie Slovensko, ktorá je opozícia v opozícii. Dopadli ste ako republika či SNS. Politika je o kompromisoch, ktoré váš predseda odmieta. Nechaj sa oprosiť, veď ma máš rád. Nenechaj klopať ma zás ďalší krát. Viem len, že vyzeráš, že teraz spíš. Takže... Uprostred búrok a tmy daj vedieť, že poďme na ďalšiu stále otázku. si. Stop. M-ko. M ako mumulen. Stop, stopajú. Ale Chojdorici. OK, takže meno? Martin. Milan. Super. Mesto? Martin. Milan. OK. Zviera? Martin. Nemám. Martin není zviera. Ale prišiel na bielom koni. No a na záver vám musím povedať ešte jednu dôležitú vec, ktorá sa týka vysielania na telo. Poviem to rovno, nechcem chodiť okolo horúcej kaše, ľúbim jointy a už som zrezal nejaké fľaše, možno rej som sretý otec, no rej som žiadny narkobáro. Z tvojej chute prístav pokojne aj pred faráro. Som spálenka, občas mi chutí kávenka, občas domáca pálenka a občas aj Mariinka. Pokojný zvyšok nedela.